padať, ideme do doktora. Poď. O 5 minút later. OK, sme tu. A ste na rade, frajerovia. Sme na rade. Wow, boha, presne máte. Čo ho trápi? Na ruku, pozrite. Au! No vidíte. No poďte ho ošetriť. Ja budem na neho čakať. Za pár minútkami. Už vylečený? Áno, no tak poďme. Prepačte. A ideme. Dneska zase po tej posteli. Ideme spať. Tu tak pripravím perinu. Tak pripravím tie. OK, a vyvetráme tie. Ury. Tak nie, nemám silu. OK. Dobrú nocku. Zajtra ráno. Ráno, pozde. Sme tu, dobré ráno, zajtra. Už dneska je škola, pondelok. Mne sa nechce stávať. No vstávaj. Osprchuj sa, ideme. Papa. Nie papa. Ocik, nie papa, ale čau. OK, čau. A tu, čo z autobus. Čo z autobus, veľký autobus. Zo školy, later. Hej, čus, si zo školy? Hej. A čo máš nové? Nie, prišiel som ti zagratulovať. Ty si frajer. Máš dneska sviatok, nie? No mám sviatok. Deň detí. Či deň otcov. Dík. Ideme domu. Later. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a že by ste mohli pozrieť